Policajt zastaví auto. No tak to bude pokuta. A že prečo? Ste v aute piati. A čo má byť, keď sme tu piati? Však to je Audi Quattro. Čo? A čo má? To je, že... A čo má byť, keď je to Audi Quattro? No, ja viem cudzie reči. Quattro znamená 4. To znamená, že v tomto aute sa môžu viesť len 4 osoby. Ale vy ste sa už úplne zbláznili. Zavolajte mi nejakého nadriadeného. Za chvíľu beží ďalší policajt. Prosím vás, povedzte tomuto vášmu kolegovi, čo to je za debila. Čo mi to tu tvrdí, že 4 a že 5 môžu byť Audi Quattro. Ticho buďte a ty hýbaj rýchlo. Uniká nám Fiat Uno a sú v ňom traja. No. Sa mi snívalo, vieš, či ti ma zobral ten oný Lucifer na pekelnú vrátnicu a že pôjdem do pekla. Mm-hmm. A teraz ma zobrali na tú pekelnú vrátnicu a teraz tam rozdával tie kľúče, dal mi takého pekelníka, že budem bývať na 203, vieš. A teraz ma ten pekelník vedie po tej dlhej chodbe, teraz ideme kolo 202 a tam Peter Marcin si to rozdáva s Angelinou Jolie. Uah! Nevybral si mi zle. Tak si hovorím, že... Fúha, tak toto je super. A prídem na tú 203 a tam ti ma čakala baba škaredá jak noc, vlasy vypadané, zuby vypadané, oči, belma, všetko, utekám v tom sne po tej vrátnici za tým Luciferom. Pomôc, Lucifer, ja tu nechcem byť, to je strašné a tak. A Lucifer mi hovorí, no ale tu si v pekle, tu musíš trpieť. No dobre, ale Peter Marcin tam si to rozdáva s Angelinou Jolie. Aj Angelina Jolie musí trpieť. Malé agresívne prasiatko bolo strašne agresívne a prišlo ku psychiatrovi a psychiatr hovorí, tak, čo ťa k nám privádza malé agresívne prasiatko? Vieš, ja som vždycky tak nečakane agresívne. A ako sa to prejavuje? Čo ako sa prejavuje? Áno, prvé. Malé agresívne prasiatko ide večer cez les a spadne do jamy. A ide okolo vlka a hovorí, jej, malé agresívne prasiatko, ty si tam spadlo. No, spadlo som. Vieš čo, ja sa budem snažiť ťa zachrániť. Počkaj tú chvíľu. Nepočkám! A malé agresívne prasiatko ide po pláži a vidí tam na tom piesku sa trepoce zlatá rybka. Chytí ju do rypáčika, hodí ju do mora a vykúkne zlatá rybka. Tak malé agresívne prasiatko, keďže, ako vieš, si mi zachránilo život, splním ti 3... Drž hubu! Dobre. Dobre. Ale toto bola trilógia. To bola trilógia. Ale ja dám bonus, lebo to je... Ešte bonusový? Pre vďačného diváka. Áno. Trilógie Malé agresívne prasiatko. Áno. Malé agresívne prasiatko je hore na borovici a z osáčku je čerešne. A ide okolo vlk, hovorí, čo tam robíš, malé agresívne prasiatko? Papám tu čerešne. Nerob si srandu zo mňa, dobre viem, že... Čerešne na borovici nerastú. Ja som si ich donieslo so sebou. Tak už teraz ste vzdelanejší, múdrejší. Môžete ísť do sveta. Protiteľ krokodílov. Manéž obrovská, veľká, zjavné, naplnená teraz aligátorov. Ja mám veľké, jak svinia teraz. Chytil takú kovovú paličku a toho aligátora po hlave trikrát, že bang, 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 bang. Ten aligátor roztvoril tú papuľu. Tam krokodil vyťahol tú mužskú píchu, to tam obchal, ticho hrobové, zas tú paličku, bang, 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 ktorý aligátor, že hrobové ticho, zas tou paličkou trikrát po hlave, bang, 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 otvoril, vyťahol, všetko v poriadku, obrovské ovácie, zas to utišuje, kľud, kľud, chce si to niekto vyskúšať, a taká pani, prosím vás pekne, ja by som si to aj vyskúšal, len keby ste ma tak silno po tej hlave nebili. Yeah.